Drahí bratia a sestry, my všetci ideme v ústrety strašnej budúcnosti. Táto doba mi pripomína o nich troch mládencov, ktorí jedného dňa stáli na vrchu a hľadeli na svoje spustošené, horiace mesto na Jeruzalem. Babylonské vojská sa pod vedením kráľa Nabuchodonozora zmocnili mesta a traja židovskí mládenci boli odvečení v okovách do Babylona. Tam hľadeli na zlatý obraz kráľa. Hudba hrala a celé zhromaždenie sa klaňalo tomu zlatému obrazu a volalo, veľký je Nabuchodonozor, náš boh. Ale títo mládenci sa zdráhali a nechceli sa klaňať. Král si ich dal zavolať a povedal im, teraz, ak ste ochotní, vo chvíli, keď počujete zvuk rohu, píšťali citary, harfy, lutny, gájt a ostatných hudobných nástrojov, padnúť a pokloniť sa soche, ktorú som dal urobiť, dobre. Ale ak sa nebudete klaňať, v tú hodinu vás hodia do rozpálenej pece. Aký boh by vás mohol vyslobodiť z mojich rúk? To isté sa deje aj dnes. Aj my sme dnes všelijak skúšaní, tiesnení a zastrašovaní. Diabol sa Zastrája ako ten král, ktorý volal: Ja vás zabijem, ja vás spálím, zničím vás, ak sa mi nepokloníte. Spomínam si na istú devu, ktorá bola zasnúbená. Jej priateľ jej raz večer povedal: Dnes večer pôjdeš so mnou spať. Už mám dosť toho nezmyselného odporu. Ak nesúhlasíš, nevezmem si ťa. Mladá deva odpovedala pokojne. Nie, nepôjdem s tebou. Verím v Boha a verím v čisté manželstvo a rodinu. Patrím Bohu, som Božím vlastníctvom a neurobím to, o čo ma žiadaš. Mladík sa jej vyhrážal. Prad sa mi z oču. Dievča sa na neho podívalo a povedal mu. Peter, ak nechceš ísť so mnou do neba, nepôjdem s tebou do pekla. Vstala, odišla od neho a navždy sa rozišli. Aj my sme dnes takto skúšaní, ako traja mládenci v Babylone. Oni odpovedali kráľovi, tvojich bohov nebudeme vzývať a zlatej soche, ktorú si dal postaviť, nebudeme sa klaňať. Král potom rozkázal sedemkrát silnejšie rozpáliť pec a uvrhnúť ich do nej. Dnes žijeme v čase kompromisov, v dobe polovičatosti. Spoločnosť žiada od nás veriacich samé kompromisy. Chce, aby sme sa vzdali vysokej mravnej úrovne, vzdali sa svojho mravného spôsobu života a žili tak svedsky ako ostatní ľudia. Obchod, pracovisko a iné prostredie nám dávajú stálu príležitosť zľavovať z prísneho dodržovania zásad cirkvy. Pán nám adventistom dnes hovorí, ak sa vzdáš svojho presvedčenia a zriekneš sa svojich zásad, aby si niečo dosiahol, potom nezásadným jednaním stratíš to, čo chceš získať. Ty sám sa teda musíš rozhodnúť, či chceš stáť na strane Božej, či veríš Božím zásadám, alebo či chceš všetko, čo mu si dosial veril, od seba odvrhnúť to je zdôvodnenie toho, prečo Boh dnes žiada viac zásadnosti, viac presnosti, než dosial. Prečo sa dnes nachádzame niekedy vo veľmi ťažkej situácii? Boh nás vyzýva k vernejšej a hĺbšej odovzdanosti, než kedykoľvek predtým. Pán Boh si praje, aby si žil čistým spôsobom, a viac sa mu priblížil a posvetil, aby si kráčal po priamej ceste. Boh chce, aby si sa viac modlil, než ako si sa modlil kedykoľvek predtým vo svojom živote. Boh si praje, aby si oveľa viac pocitoval jeho silu, než si to poznal v svojom doterajšom živote. Aby to pán dosiahol, dovoluje Satanovi, aby sa ti priblížil, aby ťa tlkol a trápil, aby sa ukázalo, z akého materiálu si. Chce vedieť, či sa diablovi pokloníš, alebo či si hotový pre svoje presvedčenie radšej aj zomrieť. V svojom živote viery musíme dosiahnuť nasledujúci bod ak slúžime Bohu a robíme to, čo od nás žiada, musíme byť presvedčení, že nám vo všetkých situáciách pomôže a že nás vždy ochráni. My sa nemusíme ničoho obávať. Traja mládenci sa museli osobne rozhodnúť radšej zomrieť v ohnivej peci, než klaňať sa zlatému obrazu kráľovmu. Boh dovolil Satanovi skúšať a cúdiť nás, zasahovať do nášho života, aby sa zistilo, či sme ochotní dať nepriateľovi miesto vo svojom srdci alebo nie. Satan vyhľadáva v našom srdci kdejaký koreň hriechu, aby mohol povedať: Tento človek patrí mne. Boh mu to dnes ešte dovoluje. Prebieha však veľké čistenie a cúdenie ako pri pšenici. Okolo nás sú samé kompromisy, ktoré sú skúškou našej poslušnosti. Ak žiješ v neposlušnosti, čo skoro si budeš prijať, aby si sa nebol nikdy narodil? Nerob to ako prorok Balám. On dobre vedel, čo Boh od neho žiada, ale šiel dvakrát i trikrát späť k Bohu, aby sa vypytoval, či smie vziať peniaze od kráľa. Prečo to robil? pretože v srdci nechcel poslúchať Boha. Drahí bratia a sestry, drahí priatelia, drahá mládež, neklaňajte sa pred satanom, nerobte nejaký kompromis s hriechom. Tí traja židovskí mládenci povedali, my sa klaňať nebudeme ani potom, ak svoju hrozbu uskutočníš a hodíš nás do ohnivej pece. Náš Boh má moc nás vytrhnúť z rozpálenej pece i z tvojej ruky. Náš Boh nás môže zachrániť. On stvoril morské hlbiny a stvárnil veľhory, vymeral okruh zeme a zavesil svet na ničom. Títo mládenci vraveli, my máme veľkého Boha. Spomente si na apoštola Pavla a Sílasa, keď vo vezení o polnoci spievali a Boh pohol základmi žalára a otvoril im dvere a okovy z nich spadli. Náš Boh má moc zasiahnuť do nášho života, keď nám hrozí choroba, ktorá by naše telo zdolala. Aj keby to bola rakovina. Pán Ježiš sa nás svojou uzdravujúcou rukou dotkne, aby nás uzdravil – tak ako to robil v dávnych dobách po mestách i dedinách Palestíny pred 2000 rokmi. Ak sa Satan odváži na mňa siahnuť, poviem mu, daj preč ruku od božieho vlastníctva, ja patrím Bohu. Mládenci v Babylone tiež povedali kráľovi, my s tebou neurobíme žiadny kompromis, my ti budeme hľadieť do tváre do posledného okamžiku nášho života. Aj keď naše telo zničíš, náš duch sa ti nepokloní. Nezáleží na tom, či sme v Babylone alebo v Jeruzaleme. Náš Boh žije v našej duši, v našich srdciach. A aká bola kráľová odpoveď? Mládenci boli zaživa hodení do ohnivej pece. Nakoľko je rozpálená ohnivá pec nášho života a čo ňou môže dnes byť? Môže to byť tvoje manželstvo, ktoré chce diabol rozbiť. Môže to byť tvoje dieťa, s ktorým máš vážne ťažkosti vo svojej rodine. Môže to byť aj ťažká choroba, ktorá trápi tvoje telo. Satan sa zvlášť sústreďuje na naše telo. On vie, že sa má stať chrámom Svetého Ducha. Ďalej to môžu byť aj finančné ťažkosti, Možno, že ťa v duši trápi niečo, čo sa stalo, ale ty o tom nemôžeš s nikým hovoriť a to ťa bolí a deprimuje. A tak sa nachádzaš v ohnivej peci a plamene šľahajú vysoko okolo teba. Naši traja mládenci boli hodení do pece, kým král stál vonku a tešil sa zo svojho víťazstva. Zrazu však videl niečo údesné. Zvolal na svojich strážcov: „Neuvrhli sme troch poviazaných mužov do ohňa?“ Odvetili kráľovi: „Skutočne, kráľu.“ A on povedal: „Ja však vidím štyroch mužov voľne sa prechádzať v ohni a niet stopy porušenia na nich, ale výzor štvrtého je podobný synovi Bohov.“ Čo sa vlastne stalo? keď sa traja mládenci rozhodli radšej zomrieť, než sa pokloniť kráľovi a jeho obrazu, nebeskými priestormi prebehlo radosné volanie. A keď mládenci vyhlásili, náš boh má moc zachrániť nás, tu povstal ten štvrtý muž zo svojho trónu v nebesiach, aby sa pripravil na let do Babilona. Keď boli mládenci zviazaní a hodení do pece, ten štvrtý vtrhol do nášho času, do nášho priestoru, pohyboval sa rýchlejšie než zvuk a svetlo a vstúpil zároveň s nimi do rozpálenej pece v Babylone. Všetkých troch okamžite vyslobodil spút, objal sa s nimi a spolu s nimi sa začal prechádzať v plameňoch. Nepocítili nejakú bolesť. Pravdepodobne si spolu aj zaspievali. Král volal zdesene, šadrach, méšach Abedného, služobníci najvyššieho Boha, vidite a poďte sem. A traja mládenci vyšli. Ľudia pribehli, ale nenašli na nich žiadnu zmenu, ohe nemal nad nimi žiadnu moc, ani jediný vlas na ich hlave nebol spálený. Istý horolezec na položenú otázku odpovedal, že skutočne skúsený horolezec nepodceňuje tmu. Nepostaví sa sám proti nej a neodváži sa vstúpiť do tmy. Zostane stáť, kým ešte vidí a nejde ani o krok ďalej. Radšej zostane vo svetle. Vyhľadá si v skale bezpečný útes nejaké miestečko, aby sa ta schoval pripúta sa lanom ku skale a čaká nové ráno. Taký noclah je síce veľmi nepohodlný a v noci je veľká zima, ale na tom vôbec nezáleží. Dôležité je, aby sa dožil nového rána. Pre troch židovských mládencov nebolo dôležité, že život v Babylone bol pre nich veľmi nepohodlný. Nebolo dôležité ani to, že boli vystavení kráľovmu hnevu nebolo dôležité, že museli vstúpiť do ohnivej pece. Dôležité bolo iba to, aby zostali verní, pripútaní k skale vekov. Nakoniec vyšli živí aj z ohnivej pece. Ani pre tú devu, o ktorej sme hovorili na začiatku, nebolo dôležité, že musela počuť nečisté návrhy onoho nemravného mladíka, ktorý sa snažil zničiť jej čistý život. Dôležité bolo, aby dievča zostalo verné Ježišovi Kristovi. Mladý muž sa iste pokúšalo všetko možné, aby ju zviedol, ale nepodarilo sa mu to. Dôležité bolo, že deva nevstúpila do tmy hriechu so svojím priateľom, ale že zostala stáť vo svetle Kristovej čistoty. Bolo dôležité, že verila v kresťanské manželstvo a rodinu. Preto nie je dôležité, či ty alebo ja stratíme svoj život pre vieru v Ježiša Krista. Dôležité však je, aby sme spokojným svedomím uvítali pána v to nové ráno, keď sa vráti v sláve a velebe. Kto je ten štvrtý muž, ktorý vstúpil do ohnivej pece k trom mládencom? V prvej Mojžišovej je semenom ženy. V druhej Mojžišovej je obetným baránkom, v tretej Mojžišovej je veľkňazom, v štvrtej Mojžišovej je ohnivým stĺpom v noci a oblačným stĺpom vodne. V piatej Mojžišovej je prorokom ako Mojžiš. U Jozu je kniežaťom nad vojskom pánovým, v knihe sudcov je naším zákonodárcom, v knihe rút je naším príbuzným a spasiteľom v prvej a druhej Samuelovej je naším dôverným prorokom. V knihách kráľovských a Paralipomenon je naším kráľom. U Ezdráša je záchrancom ostatkov, u Nehemiáša je budovateľom zborených múrov ľudského života. V knihe Ester je prozretelným pánom, čo dokáže cez noc zmeniť udalosti. U Jóba je naším svítaním z výsosti, naším veľkým spasiteľom. V žalmoch je pánom a naším pastierom. V knihe príslovy je našou múdrosťou. Ukazateľa je východiskom z márnosti života. V piesní piesní je naším snúbencom a ženíchom. U Izajáša je kniežaťom pokoja. U Jeremiáša je bezpečnou cestou. V plači Jeremiášovom je plačúcim prorokom. U Ezechiela je nebeským pomocníkom vnúci. U Daniela je štvrtým mužom v ohnivej peci. U Hozeáša je verným manželom. U Joela je tým, ktorý krstí duchom svetým a ohňom. U Amosa je nosičom bremien. U Obadiáša je mocným záchrancom. U Jonáša je veľkým misionárom. U Micheáša je vítaným zvestovateľom posolstva, u Náhuma je majiteľom vyvolených božích, u Habakuka je božím evangelistom, u Sofoniáša je spasiteľom, u Hagea je obnoviteľom zboreného domu božieho, u Zachariáša je prameňom predom Dávidov a Jeruzalem, u Malachiáša je slnkom spravodlivosti so zdravím na svojich lúčoch. U Matúša je Mesiášom, u Marka je divotvorcom, u Lukáša je synom človeka, u Jána je synom Božím. V skutkoch je pánom svojej cirkvi, v liste rímským je našou spravodlivosťou, v listoch korinským je zdrojom všetkých darov neba, v liste galackým je vysloboditeľom zmrtvých skutkov. V liste efeským je Kristom nepreberného bohatstva. V liste filipským je Bohom obdarujúcim všetkým potrebným. V liste kolosenským je plnosťou božstva telesne. V listoch tesalonickým je prichádzajúcim kráľom v listoch Timoteovi je prostredníkom medzi Bohom a človekom. V liste Týtovi je naším verným pastierom. V liste Filemonovi je priateľom bližším než brat. V liste Židom je krvou večnej zmluvy a veľkňazom. U Jakuba je veľkým lekárom. U Petra je arcipastierom, ktorý sa čoskoro zjaví. U Jána je večnou láskou, u Júdu je pánom prichádzajúcim s tisícami svetých a v zjavení je kráľom kráľov a pánom pánov. Kto je ten štvrtý muž? On je obeťou Ábelovou, dúhou pre Noacha, obeťou Abrahámovou, studňou Izákovou, Jákobovým rebríkom. Je Izachárovým bremenom, Samuelovým rohom i olejom, Dávidovým prakom. Je Jeremiášovým hrnčiarom, ktorý robí nové nádoby. Je uzdravujúcim tieňom Apoštola Petra i šatkou Apoštola Pavla. On je tou drahokamovou ozdobou Nového Jeruzalema. Kdo je ten štvrtý muž? Je manželom vdou a otcom sirot. On je drahou perlou a skalou väčšnou v zemi neutešenej. On je kniežaťom pokoja a vláda kniežactva môjho i tvojho života spočíva na jeho pleciach. Kdo je ten štvrtý muž? Je to Ježiš Kristus z Nazareta, syn živého Boha. Avšak je tento štvrtý muž v tvojom živote, alebo tam nie je? To je dnes a teraz tá jediná dôležitá otázka. Poznáš ho osobne? Mnohí adventisti sa domnievajú, že ešte môžu čakať až do konca času skúšok, kým do svojho života vpustia toho štvrtého muža a odovzdajú mu vládu nad svojim životom, nad svojim srdcom. Žiaľ, musím vám povedať, že už nemáte čas, aby ste čakali až do konca doby milosti a potom ho narýchlo pozvali, aby prevzal kontrolu nad vašim životom. Koniec doby milosti je príležitosťou pre kresťanov iných cirkví. Výzva spojená s ukončením času milosti, o ktorom čítame v zjavení 22, neplatí pre nás. Tá platí len pre druhú etapu ostatkov, pre opravdivých kresťanov, ktorí sa ešte dnes nachádzajú vo všetkých iných cirkvách. Pán ich chce priviesť medzi nás, preto im pripravil poslednú príležitosť. Poslednou príležitosťou prípravy nebude pre nás ani príchod pánov. Aké je teda ultimátum pre nás, adventistov? Adventisti 7. dňa musia byť pripravení pred triedením a to je teraz. Po triedení už pre nás nezostane ani čas, ani milosť takí, čo opustia naše rady v dobe vrcholného triedenia, už nedosiahnu nijakú milosť. Jarný dážď prináša teraz, v tejto dobe, prebudenie a obnovu, reformáciu. Po rozvlažení jarným dažňom príde zakončenie triedenia. Tí, čo zostanú cirkvi verní, budú po triedení zapečatení. A po zapečatení príde neskorý dážď. Pod jeho vplyvom budú verní adventisti zvestovať hlasité volanie. Hegevajtová hovorí, ani jeden z nás nedostane pečať živého Boha, kým náš charakter bude mať čo i len jednu, jedinú vrázku alebo poškvrnu. Táto duchovná príprava je možná len skrze pripočítanú a prepožičanú spravodlivosť Kristovu. Počas triedenia pán vytrhne z cirkvy všetkých, ktorí zamietli jeho charakter, to je jeho lásku a posvetenie. Medzi tým budú tí, ktorých pán v Laudice i ponechal zapečatení a dostanú neskorý dážď. To znamená, že posledná príležitosť, posledné ultimátum pre adventistov je teraz, dnes, v čase vrcholiaceho triedenia. Po triedení, ktoré práve prežívame, už pre nás nebude viac žiadna milosť. Triedenie sa prejavuje jednak v osobnom živote a jednak všeobecne v cirkvi. Čo bude príčinou toho, že mnohí adventisti budú pri završení triedenia z Božieho ľudu vylúčení? Neprijali svedectvo verného svetka, ktoré obsahuje posolstvo o spravodlivosti Kristovej. Bude to ich svetáctvo a formalizmus, ich fanatizmus a prijatie falošných teórií. Bude to nedostatok ľútosti nad hriechom a neochota nechať sa napomenúť a napraviť. A bude to aj neoprávnená a tvrdá kritika vedúcich bratov a neochota spolupracovať s nimi. Koľko ich opustí cirkev? 5 nerozvážnych panien znamená 50 Myslíte na polnočné volanie, ktoré znelo aj hľa ženích prichádza. A toto volanie spôsobilo okamžité rozdelenie panien na múdre a nerozvážne. Rozdelenie nenastalo až pred dvermi svadobnej siene, ale predtým. Len čo zaznel hlas, zobuďte sa, vstaňte, všetkých desať panien rozsvietilo svoje lampy, ale lampy piatich nerozvážnych panien dlho nesvietili. Zhásli pre nedostatok oleja. Panny si ho odišli kúpiť, ale už ho nikde nedostali. Doba prebudenia je dobou rozhodnutia sa. Prebudenecké posolstvo o spravodlivosti Kristovej spôsobí dnes rozdelenie medzi adventistami 7. dňa. Praví a nepraví nezostanú až do konca pospolu. Egevajtová píše, naša skúška spočíva v tom, že budeme zastávať pravdu a spravodlivosť vtedy, keď väčšina na nás zabudne a keď v hospodinovom boji zotrváme aj vtedy, keď tých hrdinov bude málo. Vtedy musíme čerpať teplo z chladu iných, odvahu z ich zbabelosti a vernosť z ich zrady väčšina bude na strane toho veľkého odbojníka. A na inom mieste? Zdalo by sa, že církev padne, ale ona nepadne. Ona zostane, kým hriešnici na Sione budú vytriedení, plevy budú oddelené od vzácnej pšenice. Je to strašná skúška, ale aj tak musí k nej dvojsť. Tragédia spočíva v tom, že hriešnik bude vylúčený zo stredu cirkvy. To je hrozné odsúdenie, ale musí sa to stať. Musíme byť zbavení našej samospravodlivosti a musíme byť zaodetí spravodlivosťou pána Ježiša. Domnievam sa, že tento stav môžeme už vidieť. Návrat pána Ježiša nie je časom a príležitosťou na prípravu vtedy už bude príliš neskoro. Druhé ultimátum, koniec doby skúšky, je len časovým úsekom určeným na prípravu tých kresťanov, čo sa nachádzajú mimo adventistickej cirkvi. Ktorý deň je našim posledným ultimátom? Triedenie, ktoré prebieha dnes. Dnes určuje pán, kto z nás je pravý a kto nepravý. A keď sme vlažní, vyvrhne nás počas triedenia a pre adventistov 7. dňa sa dvere zavrú. Potom už nebudeš môcť prísť späť, pretože potom počas hlasitého volania môžu prísť len tí, čo ešte nikdy nepočuli pravdu o trojanielskom posolstve, o posolstve, ktoré vám dnes prinášam. Ešte stále veríme, že musí nastať celý rad dramatických udalostí skôr, než príde pán? Nie. Tieto udalosti sa blížia nepozorovane ako zlodej. Neočakávajte žiadne dramatické javy. Celkom nepočutelne a ticho sa okolo nás odohrajú tieto posledné udalosti a dvere sa nám pomaly zatvárajú. Len tí adventisti 7. dňa, ktorí už dávno odišli z cirkvy, môžu sa samozrejme vrátiť počas hlasitého volania, lebo teraz patria k Babylonu. Tí adventisti 7. dňa, ktorí teraz odídu z cirkvy a povedia, ja už nechcem patriť do adventnej cirkvy, tí sa už nemôžu nikdy vrátiť, pretože keby prišli späť, muselo by nastať nové triedenie avšak žiadne nové triedenie už nebude. Triedenie Božieho ľudu nastalo asi pred 100 rokmi a odvtedy sa stále stupňuje a teraz prichádza vyvrcholenie. Ešte raz zdôrazňujem. Ak odídeš dnes počas vrcholiaceho triedenia od Krista, už sa nikdy nebudeš môcť vrátiť späť. To znamená, že pán ťa vyplul, pretože si nechcel prijať jeho charakter. To je už dávno zaznamenané v písme a v spisoch ducha prorockého, ale snáď sme to dosial pozorne nečítali alebo vedome prehliadali. Je to však celkom jasné, čo skoro bude každý vlažný adventista, ktorý miluje sám seba a hriech, z církvy vytriedený a vyvrhnutý tí adventisti 7. dňa, čo zostanú v Laodicei, dostanú od pána toto. Budú zapečatení a dostanú neskorý dážď. Budú zaodetí Kristovou spravodlivosťou. Budú plnšie zvestovať sobotu, to jest plnšie zvestovať pána soboty. Ich svedectvo prinesie prebudenie a reformáciu pravým kresťanom mimo Laodicei, a to sú tie ostatky, ktoré budú oveľa väčšie, než je nás dosial. Tých, čo prídu, bude viac než tých, čo nás opustili. Duch Svetý presvedčí pravých kresťanov tak, že s radosťou opustia svoje padlé cirkvy a prídu do cirkvy Laodicejskej to je hlasité volanie. Duch Svetý použije na hlasité volanie len pravých veriacich adventistov 7. dňa. Ostatní budú vopred triedeným vylúčení. Veriaci z iných cirkví budú mať dosť času, aby mohli opustiť svoje cirkvy skôr, než nastane koniec času milosti. To je ich posledná príležitosť. A keď prídu do pravej cirkvy, budú zapečatení a dostanú neskorý dážď. Koniec času milosti je teda ich poslednou príležitosťou, ale nie našou. V čase, keď tieto druhé ostatky výdu z Babylona, budú už praví adventisti 7. dňa zrejme zapečatení. Doba ničivých božích súdov, píše Duch proroctva je dobou milosrdenstva Božieho pre tých, čo nemali príležitosť poznať pravdu o trojanielskom posolstve. Pán na nich milostivo pohliadne. Jeho srdce plné milosrdenstva a jeho milostivá ruka sú ešte stále pripravené na záchranu. Počas tejto doby sa zavrú z dvere tým, čo nechcú vojsť tých, čo počuli pravdu v posledných dňoch prvýkrát, bude veľký počet. Stojíme skutočne pred týmito udalosťami. Môžeme byť istí, že keď bude vyliatý duch svetý, vtedy tí, čo si nezachovali jarný dážď a nevážili si ho, nepoznajú cenu neskorého dažďa, neporozumejú mu. Už som sa zmienil o tom, že iné triedenie sa už neuskutočňuje. Akým spôsobom bude prebiehať zapečatenie? Poprvé skrze Ducha Svetého, po druhé Božou pečaťou a po tretie s božnosťou a hlbokým štúdiom písma. Zapečatenie na čelách sa neprejaví niečím viditeľným, ale je to prehlbenie v pravde, ktoré sa prejaví jednak rozumovým štúdiom, ale aj duchovne, čo spôsobí, že zapečatení zostanú neochvejní. To je inšpirované svedectvo. Po štvrté, zapečatenie bude božím prikrytím svojho ľudu. K tomu čítame inšpirované svedectvo. Satan v dobe zapečaťovania skúša všelijakú lesť, aby odvrátil Boží ľud od prítomnej pravdy a uviedol ho do pochybností. Videla som akúsi prikrývku, ktorú Boh rozprestrel nad svojim ľudom, aby ho v dobe súženia ochránil. Každý, kto sa rozhodne pre pravdu a je čistého srdca, bude touto prikrývkou všemohúceho prikrytý. Videla som, že mnohým, ktorí neboli utvrdení v prítomnej pravde, triasli sa kolená a podlamovali sa nohy, pretože v pravde neboli utvrdení a prikrývka všemocného Boha nemohla byť na nich rozprestretá. Boh nás obostrie lúčmi slnka spravodlivosti, ktoré sa tam nebude môcť preniknúť. Satan nemôže tento štít svetého svetla preraziť a konečne zapečatenie je podmienené nepohrdaním Božou milosťou. Preto hovorím s Apoštolom Pavlom, ako spolupracovníci vás napomíname, aby ste Božiu milosť neprijali nadarmo. Ultimátum Laudicei je tu. Ste pripravení? Máš štvrtý muž kontrolu nad vašim životom, alebo žijete s iným mužom vo svete a s iným mužom v cirkvi? To nie je možné. Dvom pánom nemôžete slúžiť. Rozhodnite sa teraz stopercentne pre Ježiša, aby ste neboli vyvrhnutí, ale aby ste boli zapečatení pre Božie kráľovstvo. To chcem a o to sa usilujem aj ja. To je môj najväčší cieľ. Nič iné si nežiadam. Obrátil som sa chrbtom k svetu. Mojou túžbou je, aby som úplne patril Ježišovi Kristovi. Prajete si to tiež? Ak áno, potom to povedzte v modlitbe svojmu pánovi. Či už sme mladí alebo starí, lajci alebo kazatelia, odovzdajme sa v tejto chvíli Bohu. Mojím prianím je, aby vás viedol Duch Svetý i vo vašom ďalšom rozhodovaní. Amen.